Dnešný deň bol poprvé krásny slnečný tu na Štose a mohli sme využiť to, čo nás vaši mladí kolegovia do nás snažili vtesnať. Štos je toho tu ozaj príkladom na Slovensku, že je tu najčistejší vzduch v Európe a sa tu starajú o dreviny, ktoré sú pár storočí staré, ale ich obnovujú. Čiže veľmi uvítam vám. Minulý rok som tu bola a porovnávam tento rok, že ako sa starajú a vlastne aj tie nové dreviny oživujú a sadia a proste ako viem to dať ako príklad. Hej. Neviem, môžeme hovoriť aj nejako o meste, ale toto tu cítim, že je to ozaj príkladné. Proste nie som sama doma a mám aktivitu, vyjdem z domu a cítim sa dobre a tvorím. Hej. Čiže ten voľný čas nie je premárnený, ale je tvorivý a je pre mňa užitočný.